Čaute ľudia, prepáčte, už som si vytvoril postavu, ale je to úroveň 1. Iba sa mi to seklo, takže nič nemôžem robiť, ale oni ste skoro neprišli. Takže iba som si dal jednu hospodu, to je všetko. A som si kúpil nejaké veci, takže máme tu... dám si toto. No a keď sa to bude načítať, tak... Chcel by som pre vás ešte spraviť, akože, že... No, toto je pre video zo SFG, aké by ste videli. A chcel by som práve spraviť ešte takto veci, že... No, proste viete, že... No, to je jedno. No a že... Spravím si že chvíľu aj stránku, aj všetko. A... To je proste... No, nedá sa to porovnať s nejakým... No, neviem, čo mám povedať ani. No, zatiaľ, kým sa to načíta, tak môžeme ísť do ísť do sprejny, či do čarobky. Fuj. No nič. Dobre si popíšte. Ja som youtuber pán Simon SK. No neviem čo ďalej. Nie. Takže už sa nám to skoro číta. A čo by som vám také povedal, no. Takže ja som sa tak rozhodol, že budem natáčať hociaké videá aj teraz, no. Ja každý deň, akože vždycky, som sa tak rozhodol, že vždycky musím spraviť 2 levely za jeden deň. Alebo jeden pri najhoršom. Ale to sa nebojte. Takže bojujeme proti temnému jazdcovi. Ani nemôžem komentovať. Takže akože my už sme dali ten úroveň 1, to je keby akože viete čo? No a čo by som vám také povedal? Neviem ani čo. Že bude videa aj z Minecraftu budú, aj z hocičoho, ale tak, neviem z čoho. Musíte písať do komentárov. Keď napíšete dajke, že z čoho by som vám natočiť video, tak napíšte mi napríklad Minecraft, Counter-Strike, SFGame a tak ďalej, napríklad ešte Respawn Blast. Neviem čo ďalej, tak povedzte kľudne a to by bolo všetko asi. Tieto videá zo SFGame budú krátke alebo dlhé podľa toho, jak sa bude načítavať toto. A keď toto bude mať také 3 lajky, no nesúvisí to s lajkom, nemôžem lajkovať, podľa lajkov to nejde mi spraviť, to by som bol borec, to by ma nikto nelajkoval, aby som nič nenatáčal, takže to by bolo na nič. Takže viete, ako sa to hovorí. Budú krátke aj dlhé, podľa toho viete, ako sa to bude vyvíjať. Aj Happy Wheels môžeme natočiť. Môžem natočiť pre vás. Aj všetko, čo chcete. Takže podľa toho, čo vy chcete natočiť. Takže viete, jak sa hovorí. Musíte natáčať za tým, čo chcete. To sa nehovorí, to som si vymyslel. A bojujeme proti cihlovi kentál. A vyhrali sme. Sme máme 2. Takže
tu končíme dnešný level, takže ďakujem za pochopenie a keď sa vám to páči, dajte like a keď sa vám to nepáčilo, vypadnite z tohto internetu a čus. Bus.